Pred 28 rokmi som ako presvedčený ateista spoznal, že Boh existuje. To úplne zmenilo môj život a obrátil som svoj zrak na ľudí okolo seba. Odvtedy bojujem za premenu Slovenska a posledné roky aj za obnovu Európy. Hľadám ľudí, ktorým na tom záleží podobne. Po vzore môjho otca sa usilujem pomáhať ľuďom a našej krajine. Či už ako žena, matka, lekárka i politička, som vždy chránila život a usilovala sa podporiť tých, ktorí sú v spoločnosti prehliadaní. Často si to vyžadovalo odvahu. Je čas ísť spoločne. Odvážne a nahlas za Slovensko, za život a rodinu, proti chudobe a nespravodlivosti. Nás budete počuť.